Divadlo AHA, komorná profesionálna činohra na Školskej ulici číslo 14, nachádzajúce sa pri Národnej banke Slovenska. Pozývame vás na predstavenia pre dospelých v pondelok a v piatok o 19. hodine a v nedeľu na predstavenia pre deti o 16. hodine. Pripravujeme pre vás aj koncerty, literárne večery a vernisáže. Divadlo AHA, najnormálnejšie, najslobodnejšie a najintimnejšie divadlo. www.divadloaha.sk